A je tu so mnou. Kotleta SVK. Áno, sme na serveru Funtropic a tým by som vás rád privítal, lebo ja začínam s youtuberstvom, tak ako Kotleta SVK. A chceli by sme, aby ste nám teraz, nenúčime vás, ale chceli by sme, aby ste nám dali like. Spoločne sme Demoncrafteri, mám kanál, na ktorý sa môžete pozrieť, toto bude moje prvé video. A tak, no proste môžeme začať. Tak, Minerdoka môžete vidieť Top Kills, má Alt 15 Titan, Axe. a Titan Axe. A som to ja. Áno, a ja som na serveri Funtropic, volám sa Dio TV, som v topke, mám 425 kill. Neviem, prečo nám to neukazuje, skúsime ísť trošku preč. Áno. A teraz A kúce to neviem. neukazuje. Ale Je tam ja Dragonite a Kubatech. CZ a Tomias 02, ktorý je známy, lebo bola súťaž, neviem presne akého, ale bola súťaž a hral sa o prvého top healera a Tomias 021 to vyhral. Áno, a Kubatech CZ je veľký cheater, dávajte na ňo pozor. Áno, má veľké hacky, bol ohrzený banom, ale si zakúpil unban. A čo by sme vám ešte o tomto serveri mohli povedať? No, je to taký môj obľúbený server, ktorý by som nerad vymazal, alebo tak. Je to veľmi dobrý server. Áno, Kotleta ho našiel díky mne, ale som rád, že aj on tu chodí, nechcem tu byť sám. Takže som rád, že tu budete chodiť aj vy. Tak, nájdete IPčko na hosting. Alebo v popisku videu. Áno. A rád som vám to povedal a čaute. Čau, vole.